Zvyknete doma maľovať ako často? Maľovať, myslíte? Vymaľovávať izby. Steny. Jaj, jejda, no to nie. Mali by sme, ale nie. Dobre, tak keby ste teda malovali, alebo však niekedy ste predtým určite malovali, tak akými farbami to bolo, myslím, o tiene? Na bielu. Je na to nejaký špeciálny dôvod? Áno, lebo je väčší priestor potom, keď je biela farba. Takže za to. Áno. A potom to nejako riešite nejakými doplnkami? Nie. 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 A kedy si teda ste niekedy používali tapety alebo tie ozdobné valce? To ešte dávno v Bratislave, ešte keď boli tie staré, tie, čo mali všetci rovnaké tie tapety. Tak vtedy, ale teraz už nie, to už myslím asi teraz málo kto sa tapetami zaoberá. Ja sa skôr pýtam na tú minulo, že teda, či ste to teda vôbec niekedy využili s rodičmi alebo tak, lebo my osobne sme mali valčeky. Jaj, my nie. Iba som to videla, teda v starých bytoch a domoch, ale my sme už valčeky nemali, nie. Aj máte predstavu, že kedy by ste mohli napríklad najbližšej dobe malovať? Keď budú deti odrastené a nebudú červať po stenách. No, tak je to kreatívne. Áno, takže o pár rokov. No. Áno, na bielo, áno, klasika. Ako často zvyknete doma malovať, vyfarbovať steny, malovať steny? Malovať steny? No tak keďže bývame ešte krátko v byte, tak zatiaľ sme malovali iba raz. Potrebovali sme premalovať stenu, takže tak vlastne druhýkrát, ale nie celý byt. A podľa potreby, keďže sú deti malé, niekedy zacápu, takže no. Takže podľa potreby. A akými farbami? Myslím o tiene. Také nie moc farebné, ale skôr také neutrálne farby. Niečo naturálne nejaké? Hej, skôr také prírodzené farby, také prírodné, také. A každá izba je vymalovaná nejakou inou farbou, teda tou naturálnou, alebo sú rovnakou? Nie, nie, sú každá je iná. Už podľa nábytku sme to aj zladili a každá izba je v podstate inej farby, ale každá je v takej tej prírodnej farbe. Aj podliehate nejakým trendom doma? Čo sa týka nábytku? Nie, malovania. Čo sa týka malovania? Nejaké ornamenty alebo tapetu nejakú na jednu stranu? Nie, nie, nie. Obklad sme skôr, že také, aby to bolo aj praktické, lebo predsa s tými tapetami je také, že aj je to horšie nalepiť, no. Ako často si zvyknete malovať svoj dom, svoj príbytok, kde bývate? Viete čo, my sme ho kúpili len krátko, takže potrebujeme dať iné veci na poriadok. No a potom, keď bude čas, tak potom vymalujeme dom. A aj máte teda už rozumieť, že akými farbami malujete? Myslím farbu. Ako... No, samozrejme. Manželka rozhoduje a tam má vo všetkom jasno. A aj nám poviete, aké sú to farby? Nemyslím ako, že typovo skôr farebne, ako rúžová, modrá, biela. Svetlo zelené. A vo všetkých izbách alebo iba nejaké jednej? Nie, nie, nie vo všetkých. Rôzne. Takže každá izba bude iná? Áno. A keď ste bývali teda predtým v nejakom teda tom vašom dome alebo teda byte, tak ste ako často zvykli malovať? 3-4 krát. A raz za 3-4 roky. A zvykli ste si sami alebo ste volali? Sami, áno. Zvykli ste niekedy aj tapetovať alebo používať valčeky, ako to bolo kedysi také trendové? Nie, nie. Väčšinou na bielo alebo jednofarebne. Ako často si zvyknete malovať svoj príbytok, svoj domov? Ako myslíte? Vymaľovať v steny. Áno. No tak teraz práve by sme mali, po neviem 8 alebo koľkých rokoch, že už vidím, že by to bolo treba, len to je taká nepríjemná práca, že človek si ju veľmi rád odkladá. A skôr asi, neviem, asi už vy sami by ste si malovali, či skôr by ste si zavolili maliara? No tak už v tomto veku skôr niekoho, odborníka, pretože už sme starší, ale predtým to robil manžel. A akými farbami ste si zvykli malovať a ako si napríklad teraz chcete vymalovať? No ja milujem len bielu farbu, je to farba čistoty, takže... Ostala by som pri tej bielej, lebo dá sa tam dekorácia taká, že nepotrebujem mať ten podklad farebný, aby mi vynikli tie dekorácie.
A aké dekorácie používate? Napríklad nejaké obrazy alebo nejakú tapetu? Obrazy, pokiaľ možno originálne. A tapetu v súčasnosti nie. Už to nie je také módne. Väčšinou obrazy a nejaké výšivky trebárs, ale tiež ako obraz. Takže to na tom bielom podklade je ten kontrast taký väčší. A kedy si ste používali tapety alebo teda tie ozdobné valce? No tapety, ešte keď sme bývali mimo v Bratislave, tak sme mali tapety. A keď to vyšlo z módy, tak sme to zase oškriabali. A opäť prišla tá naša obľúbená biela farba. Takže asi tak. Ako často malujete svoj príbytok doma? Tak často ako treba, ako pri malých deťoch. Ale, No, raz za niekoľko rokov a presne povedať ani neviem. Lebo sme sa sťahovali a vlastne vtedy sme vymalovali, potom sa maloval asi po 10 rokoch. A akými zvyknete malovať farbami doma? Myslíte teraz farbu alebo... Farbu, odtieň farby. Odtieň farby. Kedysi to bola rôznofarebná, momentálne je to čisto biela. A každá izba je čisto biela alebo zvyknete meniť každej izbe nejakú inú farbu? Momentálne je to každá je čisto biela. Mení sa to vlastne doplnkami. A podliehate nejak modným trendom v tomto ohľade? Skôr to, čo sa nám páči. A páči sa? Takže nie. No, momentálne sa páči tá biela. Dobre. Takže potom nejakými doplnkami to doplníte, hej? No, to už má na starosti manželka. A zvyknete aj nejaké obrazy, alebo fotky, alebo čo si dávate tak na steny? Momentálne fotky. Obrazy zatiaľ nie, ale fotky áno. A kedysi ešte... Keď sme boli aj deti, niekedy ste používali doma u rodičov valčeky alebo tapety? Nie, tam sa tiež malovalo. U starých rodičov si pamätám tieto valčeky, alebo ešte kedysi dávam tapety, ale momentálne sa iba maluje.